Od začiatku marca máme astronomickú jar. Teplé počasie postupne prebudza aj prírodu a záhradkári sa pripravujú na novú sezónu. Zima z teplotného hľadiska skončila ako štvrtá najteplejšia od roku 1931. Štatisticky významné odchýlky sa vyskytli na väčšine územia a tak ju charakterizujeme ako nadnormálne teplú. Odchýlky od dlhodobého priemeru sa pohybovali od 1,2 do 3 stupňov Celzia. Je dôležité, aby sme zo záhrady pozbierali suché listy, odpílili konáre a odstránili burinu. Záhradkári odporúčajú predjarné postreky pri ovocných stromoch a kríkoch. Vyššie teploty prajú škodcom, na ktorých sa musíme pripraviť. Vyčistenie prichádza kultivácia alebo nahnojenie, dodať dostatok živín, stavebných látok pre rastliny, aby mali potom z čoho počas tej jarnej sezóny rásť. Jar je ideálne obdobie nasadenie okrasných rastlín a ovocných stromov. Begónia, papuľka či petúnia robia radosť takmer okamžite. Na jablká či slivky treba čakať. Tých ovocných druhov vlastne sa sadia rastliny, ktoré vlastne budú plodiť v niektorých ďalších rokoch. Hej. Čiže posadiť je jedna vec, ale udržať tú rastlinu v dobrej kondícii, aby pekne rástla, urobila nejakú korunu alebo nejaký základ na tú úrodu, tak to trvá dlhšie. Trnavčania radi pestujú tradičné plodiny ako zemiaky, cibule alebo rajčiny, no čoraz častejšie sa obzerajú po exotických plodinách. Skúsený záhradkár radí neponáhľať sa s osadením určitých druhov. To znamená také papriky, rajčiny, tekvicovú zeleninu, to určite je ten čas ešte pred nami. V okrasných rastlinách by som počkal trošku s teplomilnejšími druhmi, trebárs magnólie. Meteorológovia hlásia v druhej polovici marca premenlivé počasie. V prípade výraznejšieho ochladenia pod nulu je dobré, ak rastliny prikryjeme fóliou. Dominik Palonder, Mestská televízia Trnava.